Už vieme, prečo sa Marek Hamšík rozhodol ukončiť reprezentačnú kariéru. Prezident klubu mal na to iný názor. Marek Hamšík sa na dnešnej tlačovke rozhovoril. Dobrý večer. V Banskej Bystrici spomenul dôvody, pre ktoré sa rozhodol ukončiť reprezentačnú kariéru. Ale zrejme ho ešte raz uvidíme hrať v národnom drese. Spoznali sme historicky prvého víťaza Európskej konferenčnej ligy. Stali sa nimi v albánskej Tirane futbalisti AS Rím, ktorí Feyenoord Rotterdam zdolali jediným gólom. Pred štartom druholigovej sezóny bol FC Košice pasovaný za jedného z najvážnejších adeptov na postup do najvyššej súťaže. Ale na jej konci sa musí uspokojiť len s 5. miestom. Na svetovom šampionáte v hokeji sa začalo štvrťfinále, a to poriadne zostra. Hneď prvý zápas v Tampere napísal nevídaný príbeh so šokujúcim koncom. V zápase, ktorý mohol byť ich posledný, prehrávali už 0-3, ale sezónu si napokon predĺžili. Nezlomní hokejisti St. Louis otočili duel s Coloradom. Po Alexovi Molčanovi končí v druhom kole Roland Garros aj Anna Karolina Šmidlová, ktorá nestačila na Danku Koviničovu z Čiernej hory, no a tak Slovensko už na turnaji v dvojhre zastúpenie nemá. Naši elitní vodní slalomári majú sviatok. V Liptovskom Mikuláši aj za asistencie kamier Joj Športu bojujú o medaily na Európskom šampionáte. Sledujte Jojku, sledujte Na hrane a Pri športe. Dovidenia opäť zajtra.